No takže ako to tu chodí? Už skoro odjak živa zaužívalo sa pravidlo, že ten kto nemá sa brodí. V hovnách a v blate intrík sa topí jeho plavidlo a zo strany najvyšších zapachaja kadidlo a na mydlo prostriedky chýbajú. Ľudia spoločnosti inak ťa vnímajú, iba tvoj majetok si všímajú. Súdia podľa toho, či máš málo a či mnoho, pritom tvoj charakter nehrá rolu v rámci toho. Tak z čoho pochádza systém, že keď máš plné vačky, vyhrabeš sa z každej stračky, a keď nemáš, tak vopred prehráš. Lebo keď na ruku dáš, tak niečo znamenáš, autoritu máš, ale vždycky iba do určitej chvíle. Ochoty míle sa vytratia, skôr či neskôr nebude priestor na reputácie. Nastanú komplikácie, fiktívni priatelia odídu jak veľká voda, lebo už dlhší čas je móda, že kto dá sa má zo zásady lepšie. Takéto veci sa stávajú bežne a problémy sa ťa drží jak špinavé kliešte. Prečo? Otázka na telo. Najhoršie je teraz zachovať sa z babelo, lebo dnes za pár drobných stanú sa zlí ľudia z dobrých a ty môžeš iba pohľadom ich snímať, zmyslami vnímať a skrývať to, že sa ti hnusia, bo hnusiť sa musia, keď prachmi sa dusia a dostať ťa medzi seba skúsia. Je to tak, je to tak, je to tak. Niekto má, niekto nemá, niekto viac, niekto menej. Tak to je v spoločnosti skazené, že keď veľa dáš, tak si pánom makáš, a keď málo máš, tak si to, čo máš, stráž. Že jeden nemá nič a ten druhý zas hej, ďalší to má v piči a iný končí v nej pri nesprávnom odhade. V dnešnej dobe ťa šťastie na obíde a pošle v vode. Je to jedno, že kto som a čo som, keď nemám pred nosom, zatvoria sa všetky dvere. Je to tým, že okolie ťa inak bere, a čo s tým, že naokolo sa to deje. A keď nemáš tak zlé, tak spravodlivosť deje, že niekto nemá nič a ten druhý sa mu smeje. A to nie je ako má, každá kurva na všetko je ako má, lebo má. A kde som ja, že pozerám sa na tých, čo majú výhru bez boja. Niekto užíva si dlhodobo životný gíč, že kto má všetko a ten druhý nemá nič. Tak to u nás chodí, peniaze sú alfa omega doby, ktorá sa nedá obísť, musíš ju vnímať a nemôžeš odísť, dať alebo príjmať. A kto nemá, bude pýtať, tak to bude na veky. Daj si bacha, môžeš to byť práve ty, čo všetko stratí a stratené sa nevráti. Život sa ti preto iným smerom obráti, preto platí, ber alebo daj. Keď až dobre sa má, a keď nemáš, tak prehráš. Uvedom si, žiješ dobou, kde peniaze sú dverami, ktorej nie každý sa obklopuje prehrami, a to do kariet už dávno nehrá mi. Niekto nemá, niekto viac, niekto menej. Tak to je v spoločnosti skazenej. Keď veľa dáš, tak si pánom akáš, a keď málo máš, tak si to, čo máš, stráž. Jeden nemá nič a ten druhý zas hej, ďalší to má v piči a iný končí v nej pri nesprávnom odhade. V dnešnej dobe ťa šťastie na obíde a pošle k vode.